Čaute, takže máme tu ďalšie predstavenie tovaru a noviniek od firmy Fox, ktoré máme na našej predajni, respektíve na našom e-shope. Teraz sa budeme venovať v kempingu kreslám a stoličkám, no a hneď vlastne z úvodu prejdem k stoličke, ktorú som si fakt na prvý dojem úplne obľúbil. Je sa vlastne o tohto ročnú novinku. Ide o Fox EOS Lounger Chair. No, nie je to úplne obyčajné kreslo, je to fakt akože mega pohodlné kreslo, lebo je to taká ako keby vanička, brutálne sa v tom sedí, čo je tiež výhoda oproti štandardným kreslám, že tie ručky sú úplne mäkké, je to maximálne pohodlné na ruky. No a čo je ďalšia výhoda tohto kresla, takže to kreslo je nastaviteľné, teda dá sa nastavovať ten uhol sklonu chrbta. Na začiatku si to dám takto dopredu, tak, potom vlastne dozadu. A jednoduchým zacvakávaním vlastne si tu viem nastaviť, myslím, že nejakých 5 polôch. Takže určite toto kreslo odporúčam. Potom tu máme klasiku, myslím, že to je minuloročná novinka Fox Lounger. Je to vlastne takéto vajíčko. Myslím si, že všetci tí, čo sledujú troška inovácie v kaprarine, tak takýto typ kresiel, respektíve stoličiek, začína byť moderný a veľmi obľúbený. No a z tých kresiel, čo sme tu vlastne mali aj od iných značiek, tak toto Fox EOS, teda Fox Lounger klasické, je najpohodlnejšie. No a čo je vlastne výhoda ďalšia tohto kresla, tak je k nemu aj táto transportná taška. Potom tu máme takú by som povedal, že klasiku, čo sa týka kresiel, avšak nie je to úplne klasika, ale je to podľa môjho názoru najpohodlnejšie kreslo, aké je z týchto takých klasických. A to som sedel už fakt vo veľa kreslách. A pohodlné najmä kvôli tomu, že ten madrac je fakt akože úplne pecka, není ani tvrdý, není ani mäkký a ten materiál fleece tomu dodáva ten pravý dojem, takže Fox Super Deluxe Recliner, určite to odporúčam a samozrejme dá sa aj nastavovať výška, teda uhol sklonu tohto chrbta a ďalšia vec, čo je super, má to aj takýto vankúš pod hlavu, ktorý sa dá dať úplne jednoducho preč, ale ja by som si ho tam nechal. A potom, čo tu máme pod týmto plášťom, tak je to vlastne klasický typ kresla, ktoré vlastne ponúka aj množstvo iných značiek, ale má to aj Fox, je to vlastne verzia Fox EOS 3 Chair. Je to taká tá klasika, že vlastne kde si viete nastavovať uhol sklonu chrbta jednoduchým dvíhaním ručiek a asi tak nejak. Čo je samozrejme výhodou tohto kresla, je veľmi jednoduchá a rýchla skladateľnosť, nízka váha a samozrejme aj rýchla rozkladateľnosť. Nožky sú samozrejme pri tomto kresle teleskopické, takže kto preferuje takúto klasiku, tak určite odporúčam od Foxu. No a ten tajomný plášť, ktorý sme tu pred chvíľkou mali, že som ho dával preč, ten si ukážeme tiež. Je to vlastne plášť, respektíve Fox Chair Cover XL. To je vlastne keď vonku prší a chcete mať stoličku aj tak vonku, že si ju nechcete odkladať alebo si chcete do nej sadnúť a nechcete, aby zmokla, tak dajte si tento plášť a stoličku budete mať pekne, krásne v suchu. Dá sa do toho aj pekne sadnúť a určite odporúčam aj tento produkt. No a mnohí riešia dilemu skladovania týchto kresiel, tak presne pre takých ľudí tu máme aj tašky na takéto kreslá. Máme tu konkrétne vo verzii Camolite vo veľkosti large, takže sa tam zmestí takmer akékoľvek kreslo od akéhokoľvek výrobcu. Takže máme za sebou pomaličky všetky kreslá a stoličky od firmy Fox a v ďalšom videu si ukážeme aj ďalšiu časť. Pravdepodobne sa budeme venovať lehátkam a spacákom.